príde k nám Andrea Štecková, ktorá pôsobí v Meduza Group, ktorá je jedna z takých najvýraznejších skupín v oblasti gastronómie. A myslím si, že nám bude vedieť ponúknuť veľmi dobrý pohľad znútra, ako firmy v oblasti gastronómie žijú. Poďme nám. Poznáte ten pocit, keď sa v noci zobudíte a neviete spať. Nie preto, že máte problém, ale preto, že máte nápad. Možno niečo malé, niečo nenápadné, niečo, čo vás chce posunúť ďalej. A v tom momente máte dve možnosti. Buď ho ignorovať, alebo mu venovať pozornosť. A práve tu veľa nápadov končí. V tichu. Dnes tu nie som preto, aby som vám hovorila, ako máte dobrý nápad. Ale v tom, čo sa stane, ak sa rozhodnete nápad ďalej rozvinúť. Najväčší omyl je zmyslieť, že nápad je cesta k úspechu. Nie je. Nápad nestačí. A preto veľa nápadov končí práve len v hlave. Som súčasťou gastronomickej skupiny Meduza. V súčasnosti máme 40 reštaurácií, 1400 zamestnancov, pôsobíme na Slovensku, v Rakúsku, Prahe a Dubaji. Je to veľké, však, ale nie je ťažké otvoriť poslednú reštauráciu, ale práve začať tými prvými. A poviem vám tajomstvo, nikto nezačal 40 reštauráciami. Na začiatku je jedna myšlienka. A tá myšlienka môže byť aj otázka. Ako vieme robiť veci lepšie? A táto otázka nás prevádza celou našou cestou. Toto nie je príbeh o tom, čo vidíte. Toto je príbeh o tom, čo nevidíte. O jednom rozhodnutí. Na začiatku sme stáli niekde inde. Pôsobili sme v inej oblasti, ale trh sa začal meniť. A kladli sme si otázku, čo ďalej? Mali sme blízko k dizajnu, mali sme blízko k jedlu. A uvedomili sme si jednu jednoduchú vec. Nech sa svet akokoľvek mení, ľudia vždy budú mať radi jedlo, príjemné prostredie, budú sa radi stretávať s priateľmi. A tu sa nezrodil plán, tu vznikol náš nový smer, naše poslanie, ktorým sa riadíme dodnes. Prinášame istotu zážitku a radosti. V roku 2003 sme otvorili prvú reštauráciu Meduza pod Michalskou bránou. Nebol to pre nás len projekt, bolo to pre nás veľké nadšenie. V hlave sme mali predstavu, ako chceme, aby naša reštaurácia vyzerala a chceli sme ju pretaviť do reality. Bolo všetko pre nás nové, od hľadania priestorov až po prvé rozhodnutia. Naučili sme sa veci, aby boli nielen pre nás pekné, ale aj spolu dávali zmysel a spolu fungovali. Financie nás naučili disciplíne. Sledovali sme si náklady, robili inventúry, rozhodovali sme sa podľa čísel. A ľudia sú pre nás dôležití. Preto sme hľadali tím, ktorý bol postavený nielen na práci, ale aj na dôvere, komunikácii a spoločnom cieli. Dni boli dlhé, tempo vysoké. Ale práve tu dochádza k jednému momentu. Či nás to stále baví, či máme energiu, ktorá nás stále vie posúvať ďalej. Dnes vidíme úspech. Pekné reštaurácie, úspešné koncepty, veci dávajú zmysel. Ale takto na začiatku nie je. To chaos, je to neistota. Nefunguje software, chaos v kuchyni, obsluha nestíha, nie sú vyladené procesy. Ale je dôležité spraviť ten prvý krok. Nikdy nie je ten ideálny moment. Nikdy nemáte ten 100% plán, len krok. Aj my v Meduze sme nemali vždy všetky odpovede, keď sme otvárali nové koncepty, vstupovali na nové miesta. Ale vždy sme mali odvahu ísť ďalej. A realizácia nie je o tom, že sa nebojíte, ale je v tom, že idete do toho práve napriek tomu.
keď sú veci vyladené, prichádza zmena. To, čo fungovalo, už viacej nefunguje. Trh sa mení, podnikateľské prostredie sa mení, hostia sa menia. Kladieme si otázku, čo ďalej? A vtedy máte dve možnosti. Buď zostať v minulosti, alebo sa prispôsobiť prítomnosti. Pôvodná myšlienka nemusí pokračovať vždy tak, ako vznikla. Aj my sme náš pôvodný nápad začali meniť. Učili sme sa, čo robiť lepšie, čo zmeniť, prípadne aj čo ukončiť. Z jedného miesta vznikli viaceré. Z jedného konceptu vznikli nové zážitky. Začali sme premýšľať inak. A nie je to jeden geniálny nápad, ale je za tým mnoho, je to stoviek rozhodnutí. Ale dôležité je vydržať a ísť ďalej. A niekedy prichádzajú ešte ťažšie chvíle. Musíte zistiť, čo nefunguje a mať odvahu to ukončiť. Pretože rast nie je len o tom, že stále niečo priberáte, ale rast je o tom, vedieť niečo ukončiť. Aj my v Meduze sme museli zatvoriť niektoré prevádzky, prehodnotiť koncepty, alebo niektoré projekty stopnúť. Aj toto je súčasť reality. A nie je to jednoduché, pretože je to niekedy až ťažšie ako začiatok, lebo si uvedomujete, koľko energie ste do toho dali. Znie to jednoducho, ale realita je všetko, len nie jednoduchá. Nevychádzajú veci podľa plánu, niekedy robíme chyby, prichádza frustrácia. A práve tu veľa myšlienok končí. Nie preto, že sú zlé, ale preto, že nevydržia prvý styk s realitou. Nápad je len začiatok. Sám o sebe nestačí. Nestačí trh, nestačí technológia. Potrebujete ešte niečo. Je to vášeň, je to nadšenie. Je to tá energia, ktorá vám dáva sílu posúvať sa ďalej. Nie nápad vás udrží, ale je to vášeň, ktorá vás drží. Je to to nadšenie, ktoré vás posúva vtedy, keď máte pocit, že by ste najradšej skončili. Pracujeme tvrdo, pracujeme veľa. Na začiatku sme zastavali niekoľko funkcií naraz. Ale máme šťastie na ľudí. A práve ľudia a spoločná vášeň je to, čo nás drží, keď by sme sa najradšej vzdali. Takže sila nápadu nie je o tom, či je dobrý. Sila nápadu je o tom, či prežije realitu. A medzi myšlienkou a realitou je rozdiel. A ten rozdiel je vášeň, nadšenie, vytrvalosť. Možno si hovoríte, som ešte mladý, ale práve to je vaša výhoda. Máte priestor veci skúšať, máte priestor robiť chyby, máte priestor zistiť, čo funguje a nefunguje. Pretože svet menia nápady, ktoré boli dotiahnuté do konca. Takže večer, keď nebudete vedieť spať, otázka neznie, mám dobrý nápad, ale otázka znie, čo s ním urobím. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Opäť prichádza priestor na otázky, ak sa nejaká medzi vami nájde. Ale ja mám ďalšiu rukavu, takže mňa by zaujímalo, že čo je možno v gastronomickom nejakom podnikaní taká najväčšia výzva alebo najväčší bod úrazu, kde väčšina ľudí sa naďabí na niečo, cez čo sa už nevedia posunúť ďalej, keď človek tak položí pri otváraní nejakého nového podniku. My v gastronómii vnímame dva také momenty. Jeden je nedostatok pracovnej sily na trhu. A my si veľmi uvedomujeme, že náš produkt práve stojí na ľuďoch. A preto sa snažíme aj našich zamestnancov školy, máme vlastnú Meduza Akadémia a chceme, aby naši ľudia boli vzdelaní a inšpiratívni. A druhá vec, prečo veľa podnikov neprežije, preto, lebo je to drina a je to rutina. Je relatívne jednoduché otvoriť pekný podnik, vyhľadať na peniaze, zaplatíte si architekta, kúpite si dobrého kuchára, zostavíte menu. Ale tá každodenná práca, ten stres, inventúry,
aby vychádzali dobré čísla. Toto si myslím, že je jedna z najnáročnejších vecí a preto podniky končia. Ďakujem pekne. Áno, na to ešte jednu otázku. Mňa zaujíma gastronomia z hľadiska tej kreativity, lebo vieme, že aj naša spoločnosť celkom trpí na rôzne stereotypy. Gastronomia je taký pekný príklad, že však stará mama to stále takto robila, tak to robí všetci. Čo je pre vás takou najväčšou výzvou, keď prichádzate s niečím novým, tak špeciálne, keď sa pokúšate o nejakú kreativitu v rámci gastronomie, spájate rôzne typy kuchyní? Čo pre vás, ako vaša skúsenosť na Slovensku, býva tou najväčšou bariérou? Možno sú to práve tie stereotypy, že veľakrát ľudia chcú veľmi pestrý jedálniček, ale často sa vracajú práve k tomu jednému reťu, ktorý majú najradšej. Ale tak samozrejme aj slovenská spoločnosť sa posúva a je tu vplyv modernej kuchyne. Na druhej strane máme kuchárov, šéf-kuchárov, ktorí chodia na školenia, zbierajú skúsenosti a tieto veci sa snažia pretaviť aj do našeho menu. Tak, aby sa zladili potreby trhu, ale aby sme vedeli celkovo trh posunúť ďalej, lebo sa snažíme byť inovátormi a dávať nejaký štandard na Slovensku. Ďakujeme pekne. Ďakujeme, Andrea Krišková Štecková.